Neviem, kto ma poslal na svet. Neviem, čo je svet. Neviem, čo som. Neviem, čo je moje telo, moje zmysly, moja duša, ba ani tá časť mojej bytosti, ktorá myslí to, čo hovorím, nepozná viac ako ostatné. Vidím úžasné priestory vesmíru, ktoré ma obklopujú a som prikovaný v jednom kúte tejto nesmiernej rozlohy. No neviem, prečo som postavený na toto a nie na iné miesto. Vidím len nekonečnosti na oboch stranách, ktoré ma uzavierajú ako atom, ako tieň, ktorý trvá len na chvíľu, bez návratu. Viem iba toľko, že musím umrieť. Ale čo najmenej poznám, je smrť, ktorej neuniknem. Napísal Blaise Pascal. Novonarodený človečik otvorí oči a vstupuje do komunikácie, ktorá bude trvať celý život. Jeho prvá reč je rečou údivu. Aha, vták. Aha, rieka. Aha, hora. Volá oslovený zázrakom sveta, ktorý ho presahuje do nekonečna. To prvé, čo vidím, je sláva. Nesmierna veľkosť sveta. Nebesia rozprávajú o Božej sláve, napísal žalmista. Deň dňu odovzdáva správu. Noc noci zvestuje poznanie. Bez reči, bez slov. Nepočuť ich hlas. Symbolom slávy sú nebesia. Nočná obloha plná hviezd, súmraky osvetľujúce tajomným svetlom diaľavy nado mnou. Ako nebesia prevyšujú zem, hovorí Boh v texte proroka Izaiáša. Tak moje myšlienky prevyšujú vaše myšlienky a moje cesty, vaše cesty. Sláva vyvoláva úžas, tušenie nekonečná, večnosť je absolútna. Jej reč nemá slova a predsa znie po celej zemi. Jej text je zložený z abecedy veci, ktoré vidím, ľudí, ktorých stretám, udalosti, ktoré sa mi dejú, vnútorných stavov, ktoré pritom zakúšam. Kladie mi otázky. Kladie mi ich vo forme rozporov v tom, čo môjmu bytiu chýba. Je vo mne rozpor medzi ja a tým, čo nie je ja. Zvláštny paradox. Bezprostredne tu pre mňa nie je nič, iba moje vedomie, že som. Všetko ostatné mi je dané cezo mňa. Cez seba ťa vidím, cez seba sa ťa dotýkam, cez seba o tebe premýšľam, v sebe ťa pociťujem. Celý svet je mi daný takto, cezo mňa. Všetko to, čo nie je ja, je mi dané cezo mňa, iba ja nie. Viem, že som nebol. Moje ja je mi dané cez to, čo nie som ja. Cez mojich rodičov, predkov, dejiny ľudstva, dejiny života, dejiny vesmíru. Je vo mne rozpor medzi životom a smrťou. Viem, že som. Viem, že nebudem. Smrť poznám iba zvonku. Vidím ľudí, ako miznú v smrti. Čo sa stalo s osobou, ktorou boli? Čo sa stane s mojim ja, keď sa moje telo rozpadne v zemi? Nesiem si v sebe rozpor medzi zažívaním zmyslu v kráse, v poznaní, v láske a medzi absurditou zmaru všetkého, čo žiťu dáva zmysel. Je vo mne rozpor medzi slobodou a bezmocnosťou. Chuť slobody je sladká. Narastala vo mne postupne od dieťaťa až k dospelému. Oproti slobode však stojí nevyhnutnosť. Biologické, psychologické, sociálne podmienenie môjho života. Mám slobodu rozhodnúť sa pre čokoľvek. Rozhodnúť sa žiť iba pre lásku. Rozhodnúť sa byť dokonalo pravdivý. Môžem dokonca odmietnúť i smrť. Môžem sa rozhodnúť. Nemám však moc to naplniť. Je vo mne sloboda i bezmocnosť. Priepas medzi nimi môže naplniť buď chmúrna rezignácia, alebo dôvera viery. Je vo mne rozpor dobrá a zlá. Otvoril sa vo mne už na prahu dospievania. Čakal som dobro, no stretám i zlo. Čakal som spravodlivosť, nachádzam neprávosť. Kde sa vo mne vzala požiadavka spravodlivosti? Od rodičov? Tí sú predsa prvými ľuďmi, ktorých tou mierkou meriam a zisťujem, že nie sú, aký by mali byť. Je vo mne oko,
ktoré rozlišuje dobre od zlého, spravodlivé od nespravodlivého. Ona ma napokon dovedie do stredu toho rozporu. Ja sám nie som, aký by som mal byť. A napokon ten najhlbší rozpor. Láska a sebectvo. Pater Kolbe vystúpi z radu v koncentračnom tábore, aby sa ponúkol do plynovej komory na miesto spoluväzňa. Čo je to láska? Odkiaľ sa berie? Aká moc v nej pôsobí proti biologickým silám evolúcie? Spiera sa Dawkinsovmu sebeckému génu. Milujúci sa vzdáva svojich živočíšnych záujmov. V hraničných situáciách sa odváži vzdať všetkého. Dáva celý svoj život. Prečo práve láska dáva zmysel všetkému, čo žijeme? Iba ona vie nasytiť srdce. Iba ona vie prekonať rozdelenie a rozpory. Práve ona človeku živí túžbu po večnosti. Bytie nám kladie otázky. Odpovede a vysvetlenia nás uzatvárajú, vyčleňujú zo skutočnosti iba celkom malú časť, ktorej dokážeme porozumieť. Celé bytie v jeho nekonečnosti môžeme prijímať iba v otvorených otázkach. Iba do mlčania otázok môže vstúpiť nevyčerpateľné tajomstvo Božieho bytia. Božieho bytia nad nami, okolo nás i v nás.